Vypnete. Kde mám? Jo, takže zdar ľudia, vítajte u nového videjka, no a dneska sme tu so školou na Vernári. Je tu so mnou Rudo, Max, Lukáš. No a dneska tu budete ostatné zábery vidieť na GoPro. No a bez ďalších kecov, poďme na to. OK, takže práve sme na vleku, už ideme hore. Tu máme Alexa. No a akurát ideme hore na najvyšší, ale vystupujeme v strede. OK, takže už sme hore, no a ideme na to. Takže mali sme mini zastávku, no a ideme ďalej. Máme 10, tu máme bagetku, čajík, je tu so mnou Paťo, Timo, Peťo a Adam. No a vidíme sa znova, keď budeme na svahu. Takže už sme pred 10, no a ideme znova hore. A ja sa vám ozvem, keď budeme znova hore a uvidíte, ako ideme dole. Takže sme úplne hore, no a ideme na to. OK, skončila pauza, no a ideme na to. Takže práve ideme hore na veľký kopec, no ale ja som vám musel ukázať tento záber. Pozrite sa na to, jak to vyzerá. Je to krásne, kámo. Tam za mnou sú moja skupinka, druhá, ďalší od mojej skupinky. No a ozvem sa vám, keď budeme znova až úplne hore. A už sme hore, no a ideme dole. Takže dneska je streda, jak už ste vedeli, no a máme tu veľkú zmenu. Je s nami Eliáš v skupinke, takže som mega ráda, bo som tu skoro nikoho nemal, takže je s nami Eliáš. Takže už vidíte nejaké časti aj s ním, takže ideme na to a vidíme sa hore.
OK, takže idem dole. No a dneska sme tu piatok na Vernári. Dneska je posledný deň, je tu Peťo, dneska je posledný deň lyžiarskeho výcviku. No a dneska tam máme preteky, takže uvidíte určite aj tie. No a ideme si dať prvú jazdu dole, len tento malý kopec. OK, takže ideme na to. Takže my sa teraz už budeme iba rozjazďovať, no a ja vám tam dám potom rovno, už keď pôjdem preteky, je tu Paťo, Michal, takže vidíme sa rovno, až keď budem tam na štarte na pretekoch. OK, takže ideme na to. Pripraviť sa! Pozor! Štart! Podľa mňa to bolo v pohode. Priprav sa, pozor, štart, dáme. Tieto závody bola posledná jazda vlastne tohto videjka, takže ak sa vám toto videjko páčilo, budem rád za like, odber, komentár, share. No a vidíme sa u ďalších videjkách z rôznych vlogov, alebo takto z lyžiarskeho strediska, takže zatiaľ čauko!